Na prípravu žemlovky s tvarohom a jablčkami budeme potrebovať 10 už môžu byť tvrdších rožkov, pol kila mäkkého tvarohu, maslo, 3 vajíčka, 7 až 8 takýchto väčších jablk, kryštálový cukor, mlieko, hrozienka, sáčok vanilkového cukru a škoricového cukru. Postup bude následovný. Jablčko už mám ošúpané, ale treba ich ešte povykrajovať a nastrúhať. Takže očistené a ošúpané jablčka si nastrúhame na strúhaku alebo s robotom. Ďalej do jablčok pridám škoricový cukor. Podľa kyslosti jablok 2 alebo 3 polievkové lyžice kryštálového cukru. Zmes si zarobím. Ďalej si pripravíme tvarohovú zmes. Takže dáme si tvaroh. Čím viac tvarohu, tým lepšie. Dneska som zvolila až pol kila, pretože to robím pre 8 ľudí. 2 polievkové lyžice kryštálového cukru. Rozmiešame. Teraz si pripravíme mliečnú zmes, do ktorej budeme omáčať rožky. Takže dáme si tam 3 žltka. Bielka si odložíme na vrch žemlovky. Do žltkov si pridáme 3 polievkové lyžice kryštálového cukru. Rozmiešame. Napokon prilejeme liter mlieka. Najlepšie by bolo 3,5%. Tam žemlovka je potom taká nadýchanejšia a proste je lepšia s takým mliekom. Tak. A teraz si budeme krájať rožky. Takže rohlíky krájame následovne na tenké plátky. Zapekaciu misu alebo pekáčik si vymastíme maslom. Nakrájame rožky, omáčame a dávame vrstvu na spodok. Následovne. Treba si tie rožky nechať tak, aby ste mali na 2 podlažia, takže budeme dávať spodok a vrch. A na namočené rožky dávame vrstvu jablk. Ďalšia vrstva bude tvaroh. Zatiaľ si môžeme pustiť trúbu na 180 stupňov Celzia. O chvíľku to bude hotové. Posypeme vanilkovým cukrom, aby nám ten tvaroh krásne voňal. A dáme ešte vrstvu hrozienok. A nakoniec vrstvíme nakrájanými rožkami. Takže takto pripravenú žemlovku dáme piec do rúry na 180 stupňov na 45 minút. Po 40 minútach v trúbe pečenia si vytiahneme žemlovku a 3 bielka som si rozšľahala s 1 čajovou lyžičkou mletého cukru. Takže takto vyšľahané dáme na vrch. To jemne polejeme medom a dáme ešte na 5 minút zaschnúť do trúby. Žemlovka je hotová. Takto vyzerá hotová žemlovka. Dobrú chuť.